Vďaka projektu Zelená stromom bolo pozdĺž rieky Hornád vysadených viac ako 20 stromov. Úlohou projektu je podporiť rozrastanie zelene v obytných lokalitách mesta. Majitelia zasadili stromy v obytnej zóne, ktorá bola na výsadbu určená ako prvá. Tak samozrejme, že my sme len začiatok, dúfam, že toho ľadovca, toho kamienka, že sa to podarí rozbaliť na väčšie plochy so ostatnými priateľmi a partnermi. Jarné osadenie stromov je naplánované v ďalších lokalitách mesta. Podľa rozhovorov s mestom Spišská Nová Ves by mohla byť ďalšia lokalita, multifunkčné banícke centrum mesta Spišská, to znamená, že Banícke námestie, ďalšia lokalita je smerom ku firme CESI a ďalej sa budú rozširovať lokality podľa záujmu zo strany verejnosti. Ďalšia výsadba bude až na jar budúceho roka. Tým sa ale aktivity spojené s projektom nekončia. Máme prácu spolu s Gymnáziou Spišská Nová Ves, ktorých žiaci budú chodiť po firmách, tak vlastne veríme tomu, že nájdeme ďalších priateľov a podporovateľov zelene. Na výsadbu veľkých stromov si budú musieť noví majitelia počkať až do jary. Priebežne si však môžete objednať aj malý stromček. Sú aj stromčeky, ktoré sú balkónového typu. To znamená, že ľudia si môžu priebežne okrem zimy objednávať pravidelne stromčeky a tie nebudú čakať iba na jar a na jeseň, ale počas celého roka okrem tej zimy. Malé stromčeky merajú od 40 do 80 cm a sú už zasadené v črepníkoch. Takýto stromček si vyzdvihnete vo výdajných miestach v našom meste. Zatiaľ sú v meste Spišská Nová Ves určené dva výdajné miesta. Prvé výdajné miesto je v multifunkčnom baníckom centre a druhé je v zoologickej záhrade v Spišskej Novej Vsi. V Smižanoch by malo byť skôr ďalšie výdajné miesto, ktoré určíme spolu s obecným úradom Smižany. Svoj vlastný strom už má 21 ľudí a spoločností. Tí darovali svoj strom a podporili myšlienku rozrastania zelene. Rozhodli sme sa zapojiť do projektu preto, lebo nám záleží na životnom prostredí a určite každý lístok zelene, ktorý vyrastie v tomto meste, bude na prospech všetkým. My podporujeme veľa projektov v meste a nie je to náš posledný strom, ktorý sme vysadili. Chceme podporiť zeleň na Spiši a hlavne teda v našom meste. Novo postavené bytovky sú vo veľmi peknom prostredí a tie stromy ho ešte skrašľa kvôli tomu. Keď vyrastú také pekné bytovky, ako teraz vyrastli a budeme do toho zapojení určite. Do projektu Zelená stromom sa zapojila aj naša televízia. BIC Spišská Nová Ves sa tiež takto svojou troškou zelene rozhodla zapojiť do tohto projektu, lebo táto myšlienka sa nám páčila. Dúfame, že bude mať veľa nasledovníkov. Svoj vlastný strom s certifikátom a GPS súradnicami si budete môcť zasadiť v ďalšej obytnej lokalite mesta budúci rok na jar.